vás vítam v novém videu, dneska dáme hru Roblox. Toto je druhá časť, kde skúšame hry v Robloxe. Dneska by som sa skúpiť Armwrestle Simulator. Nehral som to veľmi dlho, takže chcel by som to skúsiť. A dnes by to mohlo byť veľmi dobré. Čakám, keď mám to načítať do hry. Takže ideme na to. Myslím, že som tak stopil náhodou. Tieto hry sú... Nejaký season pass. OK. Ja chápem, to bude voľko. Kto je v tejto hre majster, tak musí byť extrémne dobrý v tejto hre, lebo ja jej nechápem. Takže gratulujem tí, ktorí ste v nej dobrí. Držím vám palce, keď ste v tom lepšie, než ja. Samozrejme, nerobím teraz za seba nevinetko, hej. Ale keď ste dobrí v tejto hre, tak potlesk. Ja sa snažím byť v niektorých hrách dobrý. Nie som v nich, ako som si vždy myslel. Vždy sa tu nájdú niektorí ľudia, ktorí proste sú lepšie než ja. Vždycky. Každý ľudia sú tu lepšie na tomto než ja. Takže dneska by sme mohli trošku pogrindiť. Ja vlastne neviem, ja som toto hru strašne dlho nehral. Takže ma zaujíma, o čo tu ide v tejto hre. Lebo neviem, o čo tu ide, neviem. Mám 125 trillion. Neviem na čo. Ja kúkam, že čo tu nového je. Museli to nejak pomeniť, lebo sa mi toto nezdá. Tak mám proti hardovi. No, neviem vlastne, čo ide v tejto hre. Už o tom. Vy napíšte, ako ste sa dneska mali, čo bolo dneska nového. A chcel by som natáčať veľmi často hry z Robloxu, lebo neviem, za mňa je to good hra, niektorých to nebaví. Stým sa samozrejme, že to niekoho nebaví, ale budem rád, keby som náhodou prišiel, aj keď nemajú radi Roblox, to som, aby som niekto prišiel, aspoň na moje videjka, aby som mal nejaké views. Chcel by som fakt, aby niekto pozerával. Nie som v tejto hre taký dobrý, ale bol by som rád, keby chcel by som fakt, aby mi tu ľudia pomohli. Keby ste mali nejaké nabídky do hry, tak povedzte. Samozrejme, ja budem za každé informácie pomáhať a budeme natáčať niekoľko dielov z tejto hry.
Takže môžeme toto one. OK, môžeme ísť, ja neviem, za chvíľku môžeme ísť na tohoto čavalesa. Už aj môžeme, takže ideme na ňo. Koľko Šralokovi, ty kokos proti Šralokovi. Kokos, fakt ale proti Šralokovi. Kto by Žralok na súši? Ako by to napadlo, Žraloka má na súši? Takže... Očakávajte videa aj teda, jak som povedal v prvom videu na Minecraft. Budem robiť aj pár shortov, takže... Dúfam, že vás to bude baviť. Tento môj YouTube kanál. Som môj najväčší hit, ktorý už som chcel hitnúť, je 1000 odberateľov. Je to malá časť, je to veľký, akože veľký oný, čo by som chcel hitnúť. Ale ja verím, že moja komunita to zvládne, takže uvidím, ako to bude. Keby sa počúvam, môj ženy friend tu nie je. Som tu sám, ale nič. Kúpim si toto. To 5 Robuxu. Pecka. Kúpim si tohle. Jej. Ako 5, to zase mi gift, toto lucky block, a to už nemám bohužiaľ. Tak ale mám nejaká peta, ktorý má 15 miliónov. Čo dáme? 13 triliónov. OK. To už ide. OK. Dávame nejaké videjka. Napíšem dokumentárov, čo dneska takového robíte. Lebo ja vidím, že som sa tak natočím si nejaké videjko. Tak som si išiel teraz natočiť nejaké videjko. Napadlo ma o tejto hre, takže skúšam. Túto hru som veľmi dlho nehral. To je doporučené 1,9. Nedám to. No, je to dlinko tento tu. A ja ešte som myslím si ako moment. Takže, mám späť. Konečne už to ide. Som si musel odpovedať na point. No, medzi tým, čo som zapínal toto videjko, tak sme trošku farmili, trošku som to farmil, takže dávame boss. Dneska sa môžeme dostať minulý až stage, takže môžeme hitnúť 30 biliónov. Čo je dosť, pomáham tomu môjmu robotovi. Dostal som 33, OK. Nic nás teraz porazí. Keďže ľudia, máme 47 biliónov. To znamená, že sme aj new locations. A toto sa hovorí poránačinka. To som 353 triliónov. Čože dosť. Niečo na tohoto. A tento dostane clubbing. Áno, je to najhoršie, potreboval by som, aby tento dostal dobre, takže. Takže skúsime, prosím, nie glowing. Rainbow. Mládenec dostal rainbow. OK, a ešte druhý typek, čo dostane, prosím, nie glowing. OK, áno, mohli by sme, jo, na to, nemám medkit, OK. 10 míčů, why, proč 10 míčů? Equipest. 479 triliónov. Pecka. Trošku sa tam farmíme. Dáme si pár libertov.
Budem si ľudia super rejber na toto videjko. A to boom, super rejber. Kto nevidel, čo je super rejber? Prečo vás to úplne naspal? A toto nesrandujem. To už je to tak. Keď to odpusím, stačí neviem koľko razy poraziť. OK, 1000, počne 10 000 potrebujem, takže ideme na to. No, takže... tak. Už to chvíľku farmím. Porazím ešte o 8 krát, koľko ešte potrebujem. Tak, porazili sme ho. A potom ešte z toho zapäť, tak už som to mal prvý. OK. Sme v ďalšej lokácii, čo je táto. Samozrejme, už tu nemôžeme dať toto, však lebo 8 triliónov. Neviem koľko, do 10 čo 1, 2, a ešte jedenkrát. Malo by to byť. OK, on bude porazovaný za váčky, takže musím ja. OK. Takže môžeme to aj šalko, čo... Aj, to si mi čo trebalo. Takže... Ja som moc len, keď budeme naspäť. Ľudia, sme späť. Trošku mi to trvalo nejakých 15 minutiek. Ale... sme späť. Takže... môžeme ho konečne poraziť. Už... je to veľmi ťažké ho poraziť, však 33 biliónov. Tak si ma porazí, lebo mňa už to 30 okať. Tak. No, ale späť. To je môj kamarát. Takže si dal práve niekoľko reportov. Aha, ja viem už prečo to som mal... Už malo, nie? Dám si túto čenku, stále to. 700. OK. Neviem asi, jak je dobre, koľko dostávam. Montek, asi to z tejto. Ľudia, už sa blížime do konca. Ideme 50 a učíme toto videjko. Ako mi neúplne to najlepšie, tak na šláne. Rainbow mi to nepadne. Medzi tým, čo sme zabíjali, porážali ho, tak nám podali kľúče, ale nič z dobrých kľúčov mi nepadlo, takže... sa blížime hitnutiu. Takže... Vás veľmi prosím, aby ste dali odbery, lajky a komentár, ako ste sa dnes mali. Takže čus!